Sú dve skupiny politikov, jedni ako Štefánik, ktorý mal na prvom mieste svoju vlast a vždy za ňu bojoval a bol hrdý, že bol Slovákom. A potom sú to takí, ktorí sa na vlastencov iba hrajú, aby vydrankali z verejnosti čo najviac hlasov. Takéto charaktery sa ukážu hlavne pred voľbami, keď niečo iné hovoria a následne iné konajú. Priatelia, možno ste si všimli, že sa menej vyjadrujem k politickým témam, ale občas mi niektoré nedajú nevyjadriť sa. Takými sú názory Ivana Korčoka na tému účasti našich hokejstov z KHL v reprezentácii a k právu VETA v Európskej únii v oblasti bezpečnostnej a zahraničnej politiky. Ivan, prečo si proti Slovensku? Mám dosť zmysluplnejšej práce, než aby som sledoval slová a najmä skutky Ivana Korčoka na slovenskej politickej a donedávna diplomatickej scéne. Od ohlásenia jeho kandidatúry som si však spätne jeho kroky pozrel. Majú spoločného menovateľa vždy bol na prvom mieste jeho osobný záujem. Jeho kariéra napokon je kariérny diplomat. Vždy sa priklonil k tým, čo mu priniesli výhody. Aj keď je takéto konanie amorálne, je zrozumiteľné. Zrozumiteľným však prestáva byť vo chvíli, keď sú vlastné kariérne ambície povýšené nad záujmy svojho národa a štátu. Všimol som si dve vyhlásenia Ivana Korčoka, ktoré mnou doslova otriasli. Kategorické odmietnutie účasti našich hokejistov hrajúcich v KHL v slovenskej reprezentácii. Inak povedané, úmyselné oslabenie reprezentácie štátu, ktorého chce byť Korčok prezidentom. Ivan, citujem ťa, verím, že aj slovenský zväz ľadového hokeja má jasne nastavený morálny kompas a postoje, v tomto prípade voči lige, ktorá je otvoreným propagandistickým nástrojom diktátorského režimu, ktorý vedie agresívnu vojnu proti nášmu susedovi. Hovoríš o morálke, ktorá je len jedna. Logicky tu preto vyvstáva otázka, prečo neprotestuješ aj proti účasti našich hráčov v NHL, ktorá je ligou krajiny, ktorá je doposiaľ jedinou krajinou sveta, ktorá zhodila atómové bomby dokonca na civilné obyvateľstvo. NHL je ligou krajiny, ktorá len od druhej svetovej vojny viedla vojny a štátne prevraty v Nikaraguji, Kórej, Vietname, Iráne, Indonézii, Libanone, Paname, Ekvádore, Salvadore, Kube, Laose, Čile, Iraku, Líbii, Afganistane ani sa mi to už ďalej nechce menovať. Navyše v NHL hrá 50 ruských hráčov, tí ti nevadia? Vadia ti len hráči slovenskí. Prečo chceš byť ako zvyčajne pápežskejší ako pápež? Ešte väčší šok som zažil pri tvojom neuveriteľne servilnom výroku o možnom zrušení práva VETA v Európskej únii. Opäť sa citujem, ak pod rúškom suverenity a zachovania práva veta budeme naďalej takto postupovať, budeme vo svete absolútne bezvýznamní. Čiže ty chceš, aby sa Európska únia stala silným hráčom za cenu toho, že tí malí v nej prakticky prestanú politicky existovať. Vravíš, že v najbližšom regióne sme bezvýznamní, tak ti, milý Ivan, poviem prečo sme bezvýznamní. Práve kvôli takým oportunistom ako si ty, ktorým záleží viac na sebe ako na Slovensku, ktorí nikdy nemali názor. Nie je prekvapujúce, že zrušenie práva VETA navrhol aj tebe podobný kariérista, kariérny vojak Pavel. Kariérny vojak aj kariérny diplomat sú celoživotne cvičení v tom, aby nemali svoj názor, ale prijímali názory alebo rozkazy iných. Právo VETA má kľúčový význam v zahraničnej a bezpečnostnej politike. Svojim postojom k právu veta jasne hovoríš, že ako prípadný prezident budeš robiť dnes svoj právnu a servilnú zahraničnú politiku. Nevylučujem, že snaživec tvojho razenia bude aktívne prosiť Brusel o ďalších migrantov, pretože takýmito hlúpimi vyjadreniami hlúpu migračnú politiku Bruselu len podporuješ. Lebo snaživosť a oportunizmus máš v génoch. Ak tvrdíš, že Európska únia bude o to silnejšia, o čo budú slabší jej členovia, len ukazuješ, že tomu vôbec nerozumieš. Základný zákon fyziky je, že celok je taký silný, ako sú silné jeho časti. Douč sa to. Alebo možno tomu rozumieš, ale opäť, ako je u teba zvykom, je pre tvoje osobné výhody vhodnejšie prikyvovať mocnejším. Ivan, Ivan, mal by si pamätať Štefánikové slová, nemôžeme mať v úcte iné národy skôr, kým nemáme v úcte svoj vlastný. A ešte si pamätaj, človek v živote nedostáva to, čo chce, ale to, čo si zaslúži. Jozef Banáš